Belo. Čo je zač ten starešina s Furnou? No, je polovičný avar. To sa tu šušká. Podľa všetkého sa jeho matka zabudla za varom. Prečo sa pýtaš? On bol tu? Robí polovačku na svoju ženu. Ponúka odmenu. Pomôžeš mi? Mám tu v lese takú skrýšu. Schovávam sa tam v búrke, keď pasiem ovce. Ukážem ti ju. Tu. Ale opatrne, je plachá. Lada? Ľad sa topí. To je tajné heslo. Aby vedela, že môže vysť. A nevymyslel si si to náhodou? Nie. Som tu s priateľom. Je to bojovník. S ním sa ti nič nestane. Ver nám. Som Vlad. Belo sa o teba dobre postaral. Čakal som horšiu skrišu, ale toto zatiaľ stačí. V hradisku sa neukazuj. Nejaký čas prežiješ. V noci ti bude v tomto zima. Nemáš niečo lepšie? Nebude. Priniesol som jej ovčie guby. Tu máš. Myslím na všetko. Učíš sa rýchlo. Tie prstene si daj dolu, nesmieš mať na sebe nič, podľa čoho by ťa spoznali. Daj. U mňa budú v bezpečí, potom ti ich vrátim.